6. Ešte stále stíhate vytočiť číslo 0986612909. Piť! Čítavali sme ako také mníšky. Kúpila som si 4 vence na Mlynskej doline za 300 korún. Šuprač 1-3. Predstavte si, presne pred cintorínom odo mňa šobrali ešte 300 korún. A čo som ja? 2! Prečo ale? Pretože chceli zbohatnúť. Predstavte si, keď tam boli robiť reportáž, ešte to aj zlacnili. Chujeri jedne babičky. 1 jediný bod G. 0 Som povedal, priatelia, keď poviem 0, ja tu chcem mať hráča. Mini niečo. Mini to je model anglického autíčka a značka je Mini. No ve to musíte vedieť, veď aj Bruno má také auto. No. Sumu 50 000 slovenských korún. Členom klubu Nonstop Šanca sa môže stať naozaj každý, pokiaľ sa zapojí do hry Hrojový hroj, alebo pošle SMS-ku tvare Šanca na číslo 7503. No, vyhral Martin z Michaloviec 50 000. No vidíte to, priatelia, 50 000 slovenských korún. No. Ešte chvíľu si schválne počkám. Tak ešte jednu si dajme. Ešte jednu, to je... Áno, teraz by už to malo prísť. Štart. Tak, priatelia, no vidíte to. A už príde čas umiera. Mini. Yeah, mini. Čakala som na správnu odpoveď pri tomto lacnom flipcharte. A čo ty tu stojíš, ty vagabund trojnohy? Ako by povedala Jacksonová.